Tentokrát sme si pre vás pripravili vzduchovky Hammerly, jedná sa o švajčiarskeho výrobcu pod taktovkou Umarexu. Konkrétne ide o Hunter Force 900 Combo a Hunter Force 750. Obidve tieto vzduchovky patria v triede rekreačných vzduchoviek, myslím, že k špičke, preto sa oplatí na ne pozrieť bližšie. Hunter Force 750 jedná sa o klasickú zalamovačku, kde sa teda diabolka dáva priamo do hlavne, kalibru 4,5 mm. Tradičný dizajn, zdrevená pažba v tvare Monte Carlo, ktorá je doplnená drážkovaním v dvoch častiach, ktoré doplňajú estetický vzhľad, ale aj funkčnosť, je to teda lepšie pre ten úchop. Vzduchovka je doplnená puškohľadom, ktorý je súčasťou balenia. Okrem iného obsahuje teda svetlowodivé mieridlá truglo, poistku pri natiahnutí hlavne, nastaviteľnú spúšť a gumenú pätku na konci pre pohodlnejšie teda držanie celkovej zbrane. Puškohľad je 4x32, jedná sa o 15 joulovú vzduchovku s úsťovou rýchlosťou 250 m za sekundu. Hammerly Hunter Force 900 Combo oproti 750 výrazné rozlíšenie je to, že sa neláme priamo hlaveň, ale je tam zalámovacia páka, s ktorou súvisí dvojitý poistný systém. Tá zalámovacia páka otvorí komoru, do ktorej sa vkladá diabolka, s tým, že tá prvá poistka zabraňuje tomu, aby sa človek zranil, aby ho tá komora nezranila na prste. Druhá poistka súvisí so spúšťou, ktorá sa automaticky zaistí pri natiahnutí tej zbrane. Opäť ide o tradičný vzhľad vzduchovky, drevená pažba, vrúbkovanie na dvoch miestach z estetického aj funkčného hľadiska. Opäť ako pri 750 je lícnica v tvare Monte Carlo, takisto pätka, gumená na konci na tlmenie spätného nárazu. Obsahuje puškohľad s priblížením 6x42 s možnosťou nastavenia paralaxy. Pokiaľ by teda niekto nemal záujem o použitie puškohľadu, takisto táto vzduchovka obsahuje svetlowodivé mieridlá truglo, ktoré sú teda veľmi šikovné. Nejakým tým základným parametrom tá váha tej vzduchovky sa odrazila od toho pridaného kovu na tej zalamovacej páke. Váha je okolo 4100 g aj s puškohľadom. Tá úsťová rýchlosť je 270 m za sekundu, čiže je to trochu silnejšie ako 750, ale stále to spadá do 15 joulových vzduchoviek, čiže je to zbraň kategórie D. Drážkovaná hlavenie samozrejmosťou, dvojpolohová spúšť s nastaviteľným odporom, strelivo klasické diabolky 4,5 mm kalibru.